Zdravím vás, s vámi je Terminátor a vítajte pri ďalšom dieli na hru Far Cry 4. Áno, Far Cry 4, počuli ste dobre. Tak ideme sa na to pustiť, hádam, nie? Dáme pokračovať. Kirat. Alternatívny ovládaný vozil ty spolnoci na. AJ Gully sa v detci svojom osi zlaté cese ani Kiratu nedozvedel vôbec nič. Lebo som nechodil do školy. No... Už si to aj rýchlejšie načítal. Prečo ukazovať monitor, keď to mám k počítaču ukazovať? No... Si to aj rýchlejšie načítal. No... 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 Na poslednom dieli som skončil tu. Chcel som to vyčistiť. Nevyšlo. A aj serem na to. Pozrieme sa rovno na mapku a nájdeme si najbližšiu misiu. No tak kam pôjdeme? Tu som a... Tak pôjdeme na L-ko. Ok. No, ja som si to chcel tady zobrať. A to vidno, že ako by to dopadlo. By som sa po dlhom čase konečne okúpal. Nádherná bugina. Zaujímavé pesničky tu majú. Oh, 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 oh. A... Co mi po mne strieľajú? To sa neráta. A my ideme turbo rýchlosťou. Na extrémne nízkom framerate, ako pozerám. No, kde je ten Longinus? Či Vaginus. A prečo mi to auto šoferuje samé a ja to som ani tú automatickú... Aha, jen tipci. O týchto sa postaráme. O týchto sa nepostaráme, pome. Fu, toto bolo tesnotka iná. Nádherný kopec. Vylieca. Áno, skolta mám. No, čo si to pro... O. Buď buginka, ty to dáš. No kde je ten? Aha. Opustíme naše buginku. Dobrá si bola moja. Dobre. Ohník. Teraz budeme ako praviť bez jazdy, tak to si budeme ruky ohrievať. Joj, dobre. Má nádherný stan. Čo? Á, na bode. Ahoj, Ibrahim. I was just thinking that we should work together, you and me. And now Providence has provided the means. Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war. No, na ruky sa ti nejde kúkať, čak ich máš špinavé. It means do what soldiers do best, even if it requires you to come to a godless country like this. Nádherný hlien máš. We protect our people who are willingness to kill. And what do we need to fulfill our purpose? Hey? Guns, AJ! Guns! Without them, how else will we pass through the sea of trouble and calm the surging tides? Aha! Will receive their guns. Áno, ja mám svoju zbraň medzi nohami. Ty si Niga, ty si originál Ibrahim, ty určite máš raketomet tam, aj keď to naozaj nechcem vedieť. Dobre? Cover these shipments before the army gets it back. The Lord will provide you with transport.
What do you say? Jdeme na to? Amen. Amen. Now go! Go! Go, AJ! Go! Pred chvíľou tu bola bugina. Kde je? Jdeme cesta do Himalaj. Oh shit. To čo toto? Jdeme cesta do Himalaj. Však teraz sme v Himalaje. Nie teraz sme v Kirate. O, tu je na moje pomery trošku... No všetko tu padá. Longinus, the tracker you gave me says I'm getting close to whatever it is you need me to get. O, tu je trošku zima na moje pomery. Kde je to? Hej, tu takto spí, ale vzhľadom tomu, že to posneho by som tam veľmi ne. Máme tam typkov. A má masku. Dobre, naše technické problémy tu máme. Na to, co som sa strašne v tejto hre tešil. Budeme cestovať v Himalajách, Nika. Ok, pokračuj. Snežný skúter, no juj, tak. Ups, to som nechcel, sorry. Zlá cesta. Tak čakaj, zrazím ťa. Skap na rakovinu. Bo ja si od neho vezmem kyslík. Ok, pome, pokračujeme. Musíme nájsť tú helikoptéru. Doprčiť, skáde ďalej. A toto vyzerá, ok. Ak nám dojde kyslík, tak sme... Shit. Dobre, toto zjavne není oblasť misie. Shit, kade ďalej? What the fuck? What the... Tak utekaj môj. Že by tá je to predsa len? No výborne, aha! Vyhľadávač objektu. Ojoj! Zlepsík! Vypáď hanti skurvery! Lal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 a! Zlepsíky, zlepsíky, zlepsíky! Ne, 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 nope, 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 nope. Ne, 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 ne. Boha vážo. Skurvené psi. A tento si určite ten druhý vezme okolo. Aj kyslík dochádza, tak máme menší taktický, ale no nie menší, ale dosť vážnejší taktický problém. Tu nie je.
Rýchlo, poď, kyslík nám dochádza, kyslík nám dochádza, kyslík nám dochádza. A to máme teda veľký závažný problém. To je dosť vážne, keď nám kyslík dochádza. Poď. Rýchlo. Poď, rýchlo. Ak nám dojde kyslík, tak sme teda v dobrej riti. Fú. Je pekné, že... Oh, grizzly! Zlý medvedík. No! Shit. No, to sa nemohlo stať. Prečo ma ten grizzly zabil? To sa nehrá. Dobre, ale dalo nám to odznova kyslík. Že nám to možno teoreticky dá aj úľah. Chlapi, vzhľadom k toho, že potrebujem kyslík. Nádherne, tak sa jej to páči. No kde by tam mal byť ten kyslík, tak idem tu na, semka najprv, alebo tam. Ja neviem, kde mám ísť teraz. To je úplný mega sky parkour. Aha, auta. Výborne. No, to sa mi páči. Oga, zahráme sa trošičku s nimi. Chlapi, ja tu... Ne. To mal trošičku lepšiu mušku. Lieca. To čo bolo? Shit! Fuck! Ne. Už ma to vážne začína serať, ale uchovávam pokoj. Lebo keď chytím nervy, tak bude zle. Och, týchto rýchlo vyriadíme. Ale super, ešte ma to lepšie skovalo. Vy máte teda výdrž. Ne, no ďalší, kurva. To mi teda nevyšlo. Ne. Dobre, chill. Hej, to je ďalší typek. Výborne, doplnil som si kyslíček. Nádherne. Týchto by sme spracovaných mali. What was in here?
vypadá ďalší. Ó, no teraz sa mi to zdá lepšie. Brže, takto posledného by sme sa mali zbaviť. Výborne, tak sa mi to ľúbi. Zoberme si muníciu, prebijeme si. Shit, už to nesmiem sfejliť, už to nesmiem sfejliť. Poď. To čo bolo. Máme problém. Zle psíky. Dobre. Vyzerá to zatiaľ v pohode so mňou? Zatiaľ. Aha, výborný. Shit, to by sa mal vylie, že? Poď les. Po ty Himalajista, ty... Ty môj parkourista, hýbaj. To nesmieme sfailiť, ja ti verím, kámo. Shit. Nesfailíme to, vieš prečo, lebo my sme páni. O, mačička, veľká mačička. Problém. A vážne sa... Vážne sa bojím, že to sfejli. Ty... Dick Prime ma chcel vták uniesť. Kde to je? Prosím, poraď mi. Ono to tu nikde není. To je to. Poď. No, ono... Prehľadať. Dobre, ideme toho posledného zriešiť. To máme 100... Zlý vtáčik. Ne. O, mačička, no výborne. Ako dole. Dobre. Furt si jebnem tú hlavu o ten nejaký kameň. Tak by sme mali bať medvedíka. Yogi, kde si? A teraz bež. Ojojojoj, medvedík sa nahneval, máme problém. Máme seriózny problém. Poď. Lieca. Kde je Yogino? Medveď! Shit, ten je blízko. Yes! Yogi ho stiahneme z kože.
Yes, že by sme to mali konečne. Dobre. Jedna časť sa je to vypadnúť a to čo najrychlejšie. Dúfam, že tu je nejaká cesta, alebo ak nie, tak ma trpne. Je tu cesta? Prosím vás, povedzte mi, že tu cesta je. No zjavne není. A ba je! Tfu! Teraz úplný ramb... Shit! Tam je vločka, dobré. Toto by sme mali a teraz my sa musíme hlavne čo najviac ponáhľať. Ojoj! Chlapi, vás je tu viacej ako som čakal. Bež! Ne. Sa nemôže stať, teraz nie. Preby. Teraz sa to stať nemôže ani za tú piču. O, ďalší prichádzajú, to je v riti. Dobre, ja to serem, ja tam... Ok, zbytoš. A ja sa teraz musím čo najviac ponáhľať. Vymenil som si síce zbraň, ale veľte... Oh, shit. Ne, nevšimnite si ma, prosím, nie. Serte na mňa až... Ja som len nula, ktorá tu pobehuje. Vráťte si... Však sa náhlím, ako sa len... Oh, no, výborne. Chlapi, tady to vôbec nič nebehá. Počujem vrtulník. To je buď dobré znamenie, alebo ešte lepšie znamenie. A dávno to, že tu pobehujem ako splašený, to doslova. Aspoň som zistil, že tieto Himalaje sú veľmi... Povedz aj to preč. Poďme hit. Nope. Tu ja už nemením tráviť čas, nope, iba keď budem mať kušu, tedy si tu budem náramne užívať. Oh, a začal ma brucho bolať. Shit. One surprisingly small box, as requested. I thought it was gonna be a weapons shipment for the Golden Path. That's why I went. And it is appointed unto men once to die. But after this... Salt. Judgment. A čo tam? They lie to you. You know this. People call it the circle. Ja viem, že ty mi klameš. Už podľa tých vlasov ti to vidno. Ale Ibrahim, čierna bača. Bolo prežitie. Ok. Čo sú šutré kamene? I was saved by a bullet to the head. It killed the old me, the terrible me, one you would have called a warlord. Toto je si taký jebnutý? Vážne, ja som sa opäť Himalí treskal kvôli kameňom.
Slipy? Kámo, ty nosíš slipy, no tak to si strašně zle na tom. A to jsou diamanty. Porušení? No ty si už dost porušený, starý. Si ser na to, neberte drogy, prestaň obchodovat s zbraňami a daj sa čajom na kosenie trávy. To bude najlepšie pre teba, OK? Tell Amita and Sabol they will be getting their weapons. And they may also want to know that the crew is preparing a large shipment of opium. Zase tento Deplu. Ježi. Wait, opium? Another terrible business agent. Now go and tell them. And when you are finished, come see me. For the Lord's work is never done. No bože, to je taký posekaný člověk. Mám furt toto hnusné akačko, které se mi vůbec nepáči. A máme body! Dovednosti, no čo si dáme, čo si... Ne. Ne. A dáme si toto likvidace pistoli. Zase? Zase? Už jsem se zlak. Mapa. Že já jsem to mal teraz kde dostať? Já vlastně teraz nikde. Teraz mám na výber z misií háčko, čiže to je hned tu. Alebo... Čiže zase Elko, ten se jako rychle premiesňuje. Alebo Ičko. Paganova. Poďme teraz vydrbať Paganovu, vieš. Budeme tam strieľať ako blázni. Dobre, čiže... Ja teraz pôjdem do... No neviem kde. To je jedno. Tak zajdem peši ešte k tomu háčku a tam by som mohol v podstate aj diel ukončiť. A to háčko není ďaleko. Tam zabehneme. A keď viem, kde by sme mohli skočiť. Chce sa mi potom ísť tak naspäť. No piči. Alebo... Áno, dáme si rýchlo cestovanie, budeme úplne teleport. Teleporting systém, nigga. Son of a bitch. Jo, fakt. Ale ne. Pirát. Ozbrojená eskorta. V týchto hukom musíte tu zase... Ahoj. No čo, dáš mi pusku? Sarujem ťa, nejdem nikoho zachráňovať, čak čo si jak. Tak tu môžeme použiť postel. No. Exkluzívny. No kde je tá kuša? Ja chcem kušu. To je gulobet? To je... ja mám gulobet. Teraz... Da, sú to zbranie. Áno... Nope. Čo si to musím vyskúšať, nie ten gulomet? Ó, to je jaká! No, tak toto už je iný kaliber. Chlapci... toto sa mi páči riadne. No poď ešte dnuka, tam kde je rýchly framerate. A tieto zbranie, tieto exkluzívne zbranie by som si aj... rád zmenil. Aha, no tak tieto nemôžeme zmeniť. Fuck this shit. Ale páči sa mi. Zbranie. Tieto trápne zbranie, čo si jak? Ja mám teraz dobrú zbraň. Ja to chcem vyskúšať. Ja chcem vyskúšať.
Už ma nikdy neuvidíš, ty piča, neboj sa. Neviem prečo mám tieto dedine, v dedine mi stále frame skáč, o vtáčiky. Hoho, to je riadne. Skúšame z tejto vystreliť. Po vtákom veľa neostalo. Čo tam je? Nejaký sud. Sud bangerov. A auto. To čo bolo za dým? Počujem tu veľmi divné zvieratá. Ako seriózne. Do čoho to strieľam, to neviem, ale jednoznačne do dačoho strieľam. To je úplný metro štýl zbraň. To je čo? Dobre sa ti pobehuje? Dobre. Ok, starý majsa. Čo tu veľmi divné zvuky. Oh, tá grafika, oh shit. Poďme toto zabiť. Tým, že to neuteká ako splašené. Hen ja... Dobre, toto nevyšlo. Policajné embargo, dobrý deň, zdravím vás. Čo vy tu? Musíte takto, proste veľký štýl. A tam je to. Ideme to zabiť. Potrebujem. A... He, no zase to... Dobre, mám pre teba zlú správu. No bože. Chápeť? Taký veľký a toľko nemálo. Je, tam sú tigre, ok. Či levič, čkera, piča to je. Oh shit. Dobre, ďalej dole, poď. Ešte tu nájdeme nejakých smrdov, nepriateľských čurákov. Ešte, tak to má so mnou problém. Ak má, tak mi to príďte povedať. Vás vypnem ako Tyson. Ups. Aha, dáme jump. Ó, oh, super, no. Som na ostrove. Veľká... Ó. Oh. Kokos. Dobre, či tu nak by... No super, zabugovalo sa mi to. Čiže tunak by som rád... Náááá! By som rád ukončil tento diel. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, hoďte like. Ak sa vám nepáčilo, tak môžete mi ho vyfajčiť. No nie, tak dajte dislike, však normálne. Ale radšej ten like. Ok, dohodnutý? Oho, no vidíte. A s vami bol Terminator, uvidíme sa pri ďalšom dieli tejto... Ako by som to povedal, náročnej, dneska vynimočne, dneska normálne failovanej hry Far Cry 4. Tak, majte sa, čaute. Nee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